kde sa nachádzame na vlakovej stanici, chodia tu vlaky, a to z Rajca do Žiliny a naopak. A chodia tu počas celého dňa. Môžete sa zaviesť do rajských Teplíc, na Zorinky a cesta sa končí v Rajci. Môžete vidieť aj rieku Rajčan. Lístky si zakúpite napríklad na stanici alebo v automate. Revizor vám ich označí a cesta sa začína.